get 'em all. Vítame vás už pri 12. časti relácie Sektor TV. Dnes na vás čaká nielen budúcnosť série Call of Duty, ale obzrieme sa aj do jej minulosti. Ďalej sa pozrieme na novinky a zrecenzujeme akcie Deadfall Adventures a Sniper Elite Nazi Zombie Army 2. Na BlizzCone bola predstavená hra Heroes of the Storm. Je to viac menej vlastná blizzardovská Dota, zložená s hrdinou ich hier. Pôvodne sa aj príznačne nazývala Blizzard All Stars. Hru nám predstavujú ako tri úvodné videá, tak aj oficiálna stránka, na ktorej sa dozviete napríklad rozdelenie postav do Assassin klasu, ktorého príkladom je Kerriganová. Warrior klas najlepšie reprezentuje Diablo, support je Malfurion a posledným sú špecialisti. Rôzne postavy špecialistov na pridanie rôznych bonusov vášho tímu. Na stránke sa už môžete zaregistrovať do beta testu. Ďalším ohlásením z BlizzConu je Diablo 3 Ultimate Evil Edition, ktorú dostane budúci rok PlayStation 4 a bude obsahovať ako pôvodnú hru, tak aj prichádzajúcu expanziu Reaper of Souls. Hra bude mať oproti PS3 vylepšenia ako viac monštier na obrazovke, lepšie shadre, rýchlejšie nahrávanie a touchpad podporu pre navigovanie v inventári. Hráči, ktorí si budú upgradeovať PS3 verziu na PS4, budú môcť importovať postavy z old-gen verzie. Nakoniec sa vylepší aj rozlíšenie hry, kde hra na PS4 pôjde v 1080p a 60 fps. Dátum vydania ešte nie je určený, ale Blizzard sa vyjadril, že konzolové verzie Reaper of Souls expanzie výjdu až niekedy neskôr po vydaní PC verzie, a teda aj táto PS4 kolekcia. Zatiaľ je otázne, čo môže byť zábavné na hre, ktorej motorka ťahá chudáka šoféra po zemi. Už tento mesiac sa to však dozvieme, keďže nový titul LocoCycle od Twisted Pixel, tvorcov Splosion Man, vychádza spolu s Xbox One. Dovtedy môžeme hádať, ako niečo také môže niekoho napadnúť a ako si to presadí aj na realizáciu. Na druhej strane dojmy z výstav hovorili, že ide o zábavnú záležitosť. Okrem MOBA hry Heroes of the Storm, Blizzard na BlizzCone ohlásil ďalšiu expanziu pre World of Warcraft, nazvanú Warlords of Draenor. Hráči v nej dostanú level 100 a odhalia minulosť Outland kontinentu. Ten sa ešte pred zničením nazýval Draenor a expanzia nám ho priblíži aj s jej bojovníkmi. Presunieme sa tam totiž s našimi hrdinami v čase, aby sme tam rozpútali novú vojnu. Dostaneme sa do doby ešte pred pádom orkov do Azerotu a ešte predtým, ako Iron Horda ovládla svet. Okrem nového sveta dostanú staré rasy Warcraftu aj svoj klasický dizajn z prvých strategických hier. K tomu budú oproti predošlým expanziám vylepšené na vyššie detaily. Dostanú nové, kvalitnejšie animácie. Nečakajte však veľký skok v grafike, skôr len mierne vylepšenia. World of Warcraft, Warlords of Draenor vyjde budúci december. Videá nám expanziu približujú a rovnako aj oficiálna stránka hry na Battle.nete. Dobrodružní hráči, pozor! Na scénu prichádza nový hľadač pokladov, na ktorého čakajú všemožné nástrahy na ceste za tajomstvom Atlantídy.
V porovnaní s Lara Croft je to síce ešte len začiatočník, ale na prvej výprave si vedie celkom dobré. Meno Ellen Quatermain zrejme poznáte, ak už nie z knižnej predlohy, tak určite z filmu s Richardom Chamberlainom. V Deadpool Adventure sa za vykopávkami pustí jeho potomok James Lee a nehovoríme o dámach v pokročilom veku, ale archeologickom náleze nesmiernej ceny. Ženský element však predsa len nebude chýbať, a to v podobe agentky Jennifer Godwin, ktorá sprevádza hrdinu až do konca nebezpečnej výpravy. Tá sa začína v egyptskej pyramíde, pokračuje na mrazivom severe a vrcholí v aztéckom chráme v tropickej Guatemale. Všade sa okrem prírodných nástrah, ale tiež rozhojdaných sekier, prepadávajúcej podlahy a ďalších pascí vyskytujú aj ďalší neželaní záujemcovia o starobylý poklad. Mix nepriateľov zahrňuje nacistov, Rusov, Arabov, ale aj nemŕtvých španielských dobyvateľov, ktorí strážia ukryté artefakty. Na tých živých platia bezmála 30 strelných zbraní, hlavne z obdobia druhej svetovej vojny, od revolverov v obidvoch rukách, cez samopal MP40 a ruský špagín, až po účinnú snajperku a ťažké gulomety. Primárnu zbraň má Quatermain vždy len jednu, ale pri telách obetí sa nájde náhrada a potrebná munícia. Múmie a ďalšie zubom času odhalené neživé kreatúry sa likvidujú trochu zložitejšie. Najskôr ich treba priškvariť lúčom baterky a až potom na dobro uspať guľkou. Na rozdiel od vyčkávajúcich vojakov sú nemŕtvi dosť aktívni, pretože obvykle útočia zblízka a tak sa snažia dostať Quatermainovi na telo. V boji nie veľmi šikovne asistuje Jennifer, ktorej jediným pozitívom, okrem pekného zadku, je, že neumiera a tak ju nemusíte zachraňovať, keď má problémy. Boj je v duchu klasických akcií, obmedzený na strelbu so zameriavacím krížikom a mieridlami, ale bez vykláňania a ďalších pokročilých prvkov. Môžete však hojne využívať objekty v teréne na svoje krytie. Súboje s bossmi suplujú nevýrazní protivníci s húfom prisluhovačov, ktorí nepredstavujú väčšiu výzvu. Ale budú aj príjemné rozptýlenia, ako prestrelka pri jazde na banskom vozíku. Akčnú zložku významne doplňajú rébusy, ktorým pri štarte hry stanovíte vlastnú obťažnosť. Riešenia neraz spočívajú v streľbe do spínačov, preto má Quatermain pár revolverov s nelimitovanou muníciou. Takýmto spôsobom sa aj aktivujú pasce na nepriateľov, ktorých môžete prilákať do ohnivého prúdu, alebo ich pošteklíte ostňami z podzeme. Náročnejšie hlavolami sú založené na otáčaní zrkadiel alebo iných predmetov, ktoré usmerňujú lúče svetla a menia symboly. Postavíte sa tiež pred kruh s bodkami a čiarkami, kde musíte správne vysvietiť kódované číselné označenie, vyriešiť puzzle s váhou a mincami a mnohé ďalšie. Pri riešení pomôžu aj poznámky z denníka starkého Ellena Quatermaina. Hádaniek je veľa, ale počase sa opakujú a už nie sú také zaujímavé. Zjavnou inšpiráciou hry je nový Tomb Raider, hoci Deadpool Adventures nevyužíva pohľad tretej, ale prvej osoby. Všimnete si podobné situácie a súčasti, na aké sme zvyknutí u Lary Croft. Quatermainové možnosti sú však dosť obmedzené. James Lee napríklad vôbec nevie liesť po stenách a hoci poskakuje, nedokáže zdolať ani nízke prekážky. Skromný vývoj pomocou bonusových artefaktov zahrňuje iba niekoľko položiek na ceste života, svetla a bojovníka, ktoré upravia život, staminu, rýchlosť nabíjania a účinok zbraní. Približne 10-hodinový príbeh so slabším finále doplňa vydarený multiplayer. Ponúka niekoľko módov od tradičnej vzájomnej prestrelky hráčov po honbu za pokladmi. Survival režim umožňuje aj kooperáciu proti AI nepriateľom. Pritom sa zvyšujú levely, odomykajú nové skiny a zbrane. Dajú sa vytvoriť povolania s ľubovoľnou výstrojou. Chuťovkou multiplayeru sú pasce, ktoré umožnia zabiť bez priamého zásahu. Napríklad streľbou do spínača, ktorý na protihráča spustí kváder. Hra je vizuálne príťažlivá a dobre ozvučená. Svižne pobeží aj na slabšej zostave.
z lokalít s kvalitným hudobným podkladom, celá dobrodružná Indiana Jonesovská atmosféra. Všimnete si aj doplnkové efekty ako stúpajúci dym z pištolí a pískanie v ušiach po výbuchu granátu. Chcelo by to však viac rozbitých predmetov a deštruktívne prostredie. James Lee sa na svojej prvej výprave v Deadfall Adventures osvedčil. Odkaz Elena Quatermaina žije v sľubnom potomkovi, ktorý je síce ešte zelenáč, ale má slušný potenciál. Keď sa ešte niečo priučí od Larry Croft, bude zrelý na nové dobrodružstvo, ktoré si určite nenecháme ujsť. Nádejnému hľadačovi pokladov sme pridelili zaslúžených 7,5 z 10. Sandboxová RPG Astral Terra po vzore iných ambicióznych titulov očakáva podporu hráčov, ktorí pomôžu dofinancovať vývoj hry. Na hrdinou fantasy sveta s možnosťami single aj multiplayeru čaká bádanie plné úloh a výstavba a je charakterizovaná ako hybrid Minecraftu, Dungeons of Dragons a DayZ. To znamená, že skombinuje sandboxový režim s prvkami fantasy a survival. Virtuálna rybačka World Tour Fishing garantuje množstvo rýb na háčiku v reálnych lokalitách celého sveta. Online multiplayerový simulátor sa zaradí do katalógu titulov Games Campus. Udice budú nahodené na troch kontinentoch, kde čakajú stovky úlovkov rôzneho druhu, z riek a oceánov. Výkony rybárov budú vyhodnotené v rebríčkoch a hráči si môžu zmerať svoje sily aj v denných a týždenných turnajoch. Na World Tour Fishing nepotrebujete zháňať udicu ani rybársky lístok. Stačí vám PC a možno trochu šťastia, keď sa na stránke hry zaregistrujete do plánovaného uzatvoreného beta testu. Stratégia Rise of Venice priplávala k hráčom iba v septembri a už v priebehu tohto mesiaca dostane prvú expanziu. Rise of Venice Beyond the Sea zamierí na nové územia, kde rozvinie vplyv a obchody s luxusným tovarom. Pridá 13 miest, od Marseille po oblasť Portugalska a rozšíri herný svet o 50%. Dodá nové rezidentné misie zadávané členmi rodiny a tiež výzvy pre najzdatnejších, kde pôjde o obchodnú vojnu medzi odvekými rivalmi. K tomu pribudne nová trieda lodí, budú rôzne vylepšenia a zlepšená optimalizácia hry. Beyond the Sea bude v ponuke na Steame a u ďalších digitálnych predajcov 21. novembra za necelých 20 eur. Vesmírna stratégia Sins of a Solar Empire Rebellion má nový prídavok Stellar Phenomena, ktorý ešte viac prehlbuje konflikty bojujúcich strán. Za 4,99 eur na Steame alebo stránke hry teraz dostanete DLC s 11 náhodnými udalosťami, 6 anomáliami a 3 hviezdami, ktoré vypúšťajú jedovaté plyny narušujúce orbitálne operácie. Mobilné búrky spôsobujú spúšť v solárnom systéme a pokazené frakcie vnímajú vaše slabosti a chcú získať opäť stratené svety. Boj vo hviezdach pokračuje. Pôvodnú hru Sins of a Solar Empire Rebellion kúpite na Steame za 36,99 €. Taktická vojnová akcia Sniper Elite čakala na svoje pokračovanie dlhých 7 rokov. Nazi Zombie Army, prvá samostatná expanzia pre Sniper Elite V2, prišla už po necelom roku. Ubehlo len 9 mesiacov a na svet sa dostalo už aj pokračovanie tejto zombie odnože, ktorým si môžeme skrátiť čakanie na plnohodnotný tretí diel. Aj napriek krátkej prestávke medzi nimi sa nemá za čo hanbiť. To,
že Hitler v snahe zvrátiť vývoj druhej svetovej vo svoj prospech siahá až k okultizmu, nám už v minulosti predstavil nejeden film či hra. Tentoraz sa mu však tento posledný pokus o záchranu vymkol z rúk a armády nemŕtvých zobrali Nemecko útokom. A vy ste jedným zo štvorice rôznorodých hrdinov, ktorí musia spojiť sily, aby zombíkov vrátili späť do ich hrobov. Apokalypsa je v plnom prúde. Dvojka vás hádže priamo do jej stredu. Führer je na dne, padol už aj posledný bunker a jediná šanca na záchranu sveta pred hnilobou je spojiť tri časti relikvie Sagarmata. Jedine tie spoločne dokážu ovládať nemŕtvých. A medzi nimi a vami nie je len celý Berlín, ale hlavne hordy agresívnych nepriateľov. Sniper Elite bol cenený hlavne kvôli svojmu odlišnému prístupu k vojnovej akcii. Strieľanie od boku a rýchle striedanie zásobníkov pri nekonečnom počte spawnujúcich sa nepriateľov vystriedal pomalší postup, plazenie, hlboký nádych, balistika a jedna presne mierená rana medzi oči. K tomu ste mali možnosť nastražiť pasce a ak si to situácia vyžaduje, tak aj zobrať do ruky Thompson a vystrieľať, čo to dá. Nazi Zombie Army 2 si tieto princípy prepožičiava. Berie si dokonca aj časti prostredí a celú výstroj. Ale nenechá vás premýšľať postup. Ide vám rovno po krku. Doslova. Môžete si namieriť, nadýchnúť sa a krásnou ránou v štýlovom X-ray prevedení prevrtať rozpadajúce sa lebky. Ale musíte mať na pamäti, že sú tu ešte desiatky ďalších, ktorí sa k vám za tú dobu priblížili o pár krokov. Aj napriek tomu, tu má každá zbraň svoje miesto. Naraz máte pri sebe snajperku, samopál alebo brokovnicu a pištol. Vyberať môžete z pestrého arzenálu, ktorý ďalej doplňajú rôzne míny, granáty či dynamit. A dôjde na všetko z toho. Pred spustením vlny skriptom môžete pripraviť pasce, aby ste si život uľahčili, prípadne predĺžili. Nábojov v hre je málo, môžete okrádať mŕtvoly, ale ani to vám často nebude stačiť. Siahnuť tak musíte po každej zbrani. Aj presne mierená guľka z Coltu pre vás občas môže mať cenu zlata. V Nazi Zombie Army 2 vás čaká prechod lineárnymi levelmi, avšak s drobnou variabilitou v počte nepriateľov na rôznych miestach. Pre vás čaká kampaň s 5 misiami, a to ako v kooperatívnom režime pre štvoricu, tak aj v singleplayerovom. Každá z nich je zhruba na hodinku pri prvom prechádzaní. Misie sú fragmentované na menšie časti checkpointami v bezpečných úkrytoch. Tam si môžete doplniť zásoby, vymeniť zbrane a chvíľu odpočinúť. Pred vami je totiž ďalšia vlna, ktorá na seba nenechá dlho čakať. Misie nevynikajú variabilitou, prostredia sa nijak zvlášť nelíšia, aj napriek tomu vás hra aspoň na tú hodinku vždy usadí a dobre zabaví. V kampani pre jedného hráča občas vynikne atmosféra, podporená minimalistickou hudbou s prvkami jemnej disharmónie, ktorá pripomína Carpenterovú hudbu. Atmosfére napomáhajú aj vizuálne barlíčky, ktorými hra kompenzuje slabšiu grafiku. Blesky zredukujú paletu farieb len na bielu a čiernu. Nešetrí sa ani na červenej a občas narazíte na nejakú ľakačku. Po stránke atmosféry sa hra vysmieva napríklad aj takému Resident Evil 6. Pre nechýbajú ani tabuľky, ak by ste sa s priateľmi chceli preťahovať v počte zárezov na pažbách. A bohužiaľ v nej nechýba ani slušná nálož bugov. Niektoré sú menšie, iné vás prinútia reštartovať checkpoint, lebo zamrzol skript. A hlavne tieto vám dokážu hru znechutiť, najmä v momentoch, keď vás delí jeden checkpoint od konca na najťažšej obťažnosti. Za cenu 10 eur ale dostanete solidný béčkový spleter, a to hlavne v kooperácii. Nedosiahne kultovosti série Left 4 Dead a aj kvalitami zaostáva. Ak sa dokážete preniesť cez aktuálne chyby, dostanete do rúk slušnú zábavu na niekoľko chladných večerov. Za Sektor TV krvavých 6,5 z 10. The Fatherland will not fall!
time again I tell myself that you no good, bad for my health and I can't help myself, it's understood. Rovnako ako každý rok prichádza zima, tak každý rok vychádza aj nový diel Call of Duty. Poďme si spoločne pripomenúť túto sériu a jej najpamätnejšie chvíle. Nazi invaders with all your strength for each. Hra Call of Duty začala svoju cestu na bojiskách druhej svetovej vojny, kde nás previedla tými najznámejšími konfliktami. Samozrejme nechýbal ani boj o Stalingrad. Spolu s ďalšími súdruhmi sa ocitáte na lodi, ktorá smeruje do prístavu v Stalingrade. Dôstojník číta do mikrofónu povzbudzujúce texty a vy sledujete peklo, ktoré sa pred vami na Volge odohráva. Všade vôkol vás vybuchujú lode, ktoré zničili nemecké Šťuky a palba s gulometov neprestáva. You will be well equipped for the battles that lie ahead. You will have food, water, weapons and plenty of ammunition. What do you suppose the Germans have? Nothing. Prístav je preplnený zranenými a mŕtvymi, ktorí nemali šancu proti nemeckej presile. Ruská propaganda síce hlása, že je dostatok všetkého, ale opak je pravdou. Pušiek je dostatok iba pre každého druhého vojaka. Vy bohužiaľ dostanete iba jeden zásobník a utekáte proti guľometovým hniezdám. Nielen táto scéna zo Stalingradu nám ešte dlho zostane v pamäti. V druhej svetovej vojne ešte zostaneme a pripomenieme si vylodenie v Normandii, ktoré ste mohli prežiť v Call of Duty 2. Nikto by nechcel byť na pláži Omaha v ten deň, ale vy sa tam proste musíte dostať. Pred vami sú len výbuchy, letiace projektily, strach a utrpenie. Po vylodení vás takmer trafí delostrelectvo, ale peklo len začína. Zem sa pod vami otriasa a guľometná palba neprestáva. Čaká vás strmý skalný zraz, ktorý musíte prekonať, aby ste vyčistili bunkre, obsadili pozície, ale hlavne prežili. Presunieme sa opäť do Stalingradu, tentoraz v Call of Duty World at War, kde sa preberáte vo fontáne. Všade okolo vás sú mŕtvi a zranení vojaci. Vidíte, ako ich Nemci zabíjajú a vy len šťastím uniknete smrti. Atmosféru vojny a smrti priam cítite. Okrem vás prežil aj seržant Rezňov, ktorý sa už niekoľko dní snaží zabiť človeka zodpovedného za tento masaker. Do what I say, and we can avenge this massacre. Následne rozhodujú sekundy. Pripájate sa k odboju a prenikáte až k nemeckému veliteľovi. V tejto misii je ukázaná pravá tvár druhej svetovej vojny. Po tejto časti sme sa už do druhej svetovej vojny vrátili len v drobných flashbackoch v rámci série. Rok 2007 znamenal prelom k modernej vojne. Modern Warfare nám predstavil postupnú eskaláciu občianskej vojny na konflikt globálnych rozmerov. To samozrejme nenechá chladnými iné svetové mocnosti a tak sa na scéne ocitá najmä kapitán Price a John McTavish alias Soap. Jednou z najpamätnejších chvíľ je misia v zničenom Černobyle, kde ako mladý vojak Price spolu s kapitánom McMillanom máte za úlohu eliminovať Imrana Zakajeva, hlavného záporáka tejto časti.
K nemu sa však neskôr musíte nepozorne dostať. Ani všade prítomná radiácia vás však neohrozí tak, ako nevydarená akcia. Musíte odolať útoku celej armády, aby ste pod ruským kolesom vydobili miesto posledného odporu, kým pre vás nepríde záchrana. Skutočne pamätných misií zo série ale postupne ubúdalo. Dnes máme pred sebou novinku s pod názvom Ghost, ktorá by chcela sérii otvoriť dvere do novej generácie. Zaujímavých nápadov má niekoľko, v ich prevedení však zaostáva. Zapamätáme si ich, či nám po dohraní vyfučia slavy. To ukáže čas. It was a different time, a different enemy. Activision ani tento rok nenechá oddychnúť svojho ťažného koňa, Call of Duty. Prináša však prakticky to isté, čo v predošlých častiach. Nemení zaužívaný postup, ktorý v minulosti zaručil úspech série, ale už je obohraný a mnohým fanúšikom sa dávno prejedol. Ilúzia novej hry začína opustením podtitulu Modern Warfare a posunom do budúcnosti s temnou víziou Ameriky. Ghost našľapuje v starých koľajách naskriptovanej akcie, doplnenej o decentný príbeh, ktorý sleduje otca a jeho dvoch synov, členov jednotky duchov. Ťaženie približuje obraz zničenej krajiny, snahu o záchranu domoviny a prežitie v boji s nepriateľom. V krátkej, ale intenzívnej kampanii, ktorá vydrží približne 5 hodín, sa ocitnete na rozmanitých bojiskách. Každá etapa je však blesková, takže napríklad najzaujímavejšia pasáž vo vesmíre skončí skôr, ako sa poriadne rozbehne. Väčšinu času zaberie strieľanie po stovkách nepriateľov, ktoré doplňa malá tanková vojna a misia s helikopterov, čo odhaľuje slabiny engineu. Na kampani cítiť, že vedúce osobnosti Infinity Ward odišli a s nimi aj inovácie, ktoré vložili do prvých častí Call of Duty. Výraznejšou novinkou, ktorá sa ale prvýkrát objavila v súvislosti s inou akčnou hrou, Tactical Intervention, je prítomnosť psa. Verný haukač sprevádza v boji, je však zle zapracovaný, takže pôsobí skôr ako autíčko na diaľkové ovládanie. Štvornohý priateľ asistuje aj v multiplayeri, kde pomáha pri love nepriateľov. Ani sieťová hra však už nie je to, na čo sme boli v Modern Warfare alebo Black Ops zvyknutí. Autori sa snažili do multiplayeru pridať voľnosť. Hráči si môžu plne nadefinovať svoju postavu, vybaviť ju perkmi aj strike balíkmi. Prejavuje sa aj pri odomýkaní výzbroje, kde si sami vyberáte, ktorú zbraň za nazbierané body odomknete. Tento prístup na jednej strane poteší, na druhej strane ničí motiváciu. Keď totiž získate svoju obľúbenú zbraň, už vás nemusí nič iné zaujímať. Multiplayer stratil hneď niekoľko osvedčených súčastí, a to ako e-sports prvky, ligy, nahrávanie záznamov a vlastné emblémy, tak aj dôležitý server browser. Ten síce plánujú autori neskôr pridať, ale dovtedy je hranie len o šťastí, kam vás hra pripojí. Veľké mapy sa hodia pre väčší počet, aspoň 24 hráčov, vo väčšine režimov je však maximum 12. Pozitívom je možnosť prakticky všetky módy hrať solo s AI a natrénovať si postup pred ostrým bojom. Samotné módy žiadne prekvapenia neponúkajú, sú to variácie tradičných režimov od deathmatchu až po kontrolu území. Oživením je kooperačná časť Squads, kde hráči bojujú proti vlnám AI alebo proti sebe a každý vedie vlastnú čatu počítačových bojovníkov. Druhý režim spolupráce, Extinction, je variáciou z Black Ops podsérie, kde pomalých zombíkov nahradili rýchlejší mimozemšťania.
Technologicky je titul Call of Duty Ghost skrátka zastaraný. 10-ročný Quake Engine je napriek modifikáciám ďaleko za Zenitom a zaostáva za konkurenciou. Niektoré scény, napríklad vo vesmíre, sú jedinečné. Engine však nezvláda náročné prvky a zapotí sa pri explóziách. Pozitívom je, že autori otvorili lokality, ale tie následne ukazujú priestory v nízkej kvalite so slabými detailami. V tejto súvislosti sú sklamaním umelo vynútené požiadavky. Hra bezdôvodne vyžaduje 2 GB pamäte, hoci využíva sotva tretinu, navyše s prepadom framerate v náročnejších situáciách. Vylepšenia, ktoré plánuje Nvidia doplniť formou aktualizácie, pridajú špeciálne úpravy, ako je reálna srsť psa. Výkon hry však určite nezmenia. Activision sa z Call of Duty série snaží vyrižovať čo najviac, ale bez inovácií a technologického pokroku nedokáže zabrániť stagnácii. Nové časti chrlí ako na bežiacom páse a to sa negatívne prejavuje na kvalite nových prírastkov. Nedostatky sa snaží prekryť obsahom, ktorý je síce bohatší ako v predošlých častiach, ale v zásade neprináša nič nové. Teda pokiaľ vám nechýba spoločnosť psa. Za Sektor TV 60. It could only be described as supernatural. He called them ghosts. To najdôležitejšie na záver. Už budúci víkend sa vidíme osobne na výstave Byte 2013, ktorá vám prinesie náhľad do budúcnosti IT a videohier. Vianoce tento rok prídu o mesiac skôr a vy pritom 22. a 23. novembra nesmiete chýbať.